otázok, odpoveď je rýchla. Dozvieš sa tak odpoveď, čo sa v tebe skrýva. S opravami začni hneď, test je jasná výzva. Časom príde rutina, ideálny dôkaz, že treba vždy začínať radšej zo široka. Nemusíš mať obavy o náhodné zmeny, test si doma pripravíš, výsledok sa cení. Tabulky, hodnoty, testy, programy, poslušne lietame medzi číslami. Tabulky, hodnoty, byty, programy, poslušne lietame medzi číslami. Nakresli si obrázok a vyrátaj príklad. Ešte zo pár otázok, odpoveď je rýchla. Dozvieš sa tak odpoveď, čo sa v tebe skrýva. S opravami začni hneď, test je jasná výzva. Hodnoty, testy, programy, poslušne lietame medzi číslami. Tabulky, hodnoty, byty, programy, poslušne lietame